Zapo. Zábava v podcastoch. Všetky podcasty Zapo sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Mal som jeden pohovor uh, už pred pár rokmi a jeden chána sa k nám hlásil na kreatívnu pozíciu. A teraz už, už bol taký, že predvybratý, už ho vtedy Bláška ho tak akože, áno, áno, mne sa páči, poď už len ty sa s ním porozprávať a keď to klapne, tak ho berieme, hej. A ja že jasné, šok, idem rád na pohovor, na, na kávu. Počkaj, a teraz celý ten pohovor, a to fakt nepreháňam, bol o tom, že on sa pýtal mňa, do, do, do koľkých kreatívnych súťaží ste prihlásili práce minulý rok? A ja hovorím, tak ja neviem, tak na Pajzmen, čo prihlásili, na Klinec, neviem, asi do EFI nejakú jednu vec, hej, že niečo. Uhum, uhum, uhum. Dobre, a koľko, koľko ste vyhrali? Ja hovorím, tak ja si to nepamätám, tak bolo to pred pol rokom, pred rokom, no tak niečo sme vyhrali. No máme to v zasadačke, chod si to zrát. <laughs> rozumiem, rozumiem, dobre. A uh, aký je uh, ročný rozpočet agentúry na prihlášky do kreatívnych súťaží? Ja, že teraz normálne v hlave, že, že kámo, tak ani náhodou. Ty, ty normálne, že ani náhodou. Práve sa vyautoval. Už tretia otázka bola posledná kvapka, že ani náhodou, môj zlatý. Ale teda som, zachoval som tvár a hovorím, to naozaj netuším a nepovažujem to za dôležité. Hej, a tam teda aj bláška pochopila, že... A Blaška bola pritom. Blaška bola pritom Chujo, a chudevka. pochopila, že, že práve neprešiel teda tak Peťo, koľko má PS Digital ocenení. Koľko máte tých takých sošiek, plakiet, alebo čo by som to nazval? Máš to nejako spočítané? Máte nejaké? Samozrejme, že ich máme plnú zasadačku, ako každá agentúra na svete, aby keď prídu klienti, tak ostali v nemom úžase, do akej skvelej a úspešnej agentúry vošli. No tak povedz mi, že jedno, ktoré si že fakt že hrdý, že máš také jednu tú, jednu tú sošku, ktorá je naozaj tak v strede tej vitríny, vieš, taká tá naozaj, že, že, tá je v strede a tu ukážeš každému, kto príde? Nie, vieš čo neukazujem, takto, neukazujem prstom na žiadnu sošku a k tomu v mm -hmm. tejto epizóde dvojdeme, asi by sme mohli povedať aj tému, Kde ktorú máme. Dovtipia, sa, nie? Aha, prídu na to v Uh, nemám takú jednu, lebo z toho vyplýva aj môj postoj, vlastne, alebo vyplýva to z môjho postoja ku oceneniam a kreatívnym súťažiam a všetkým týmto veciam. Čiže nechválim sa jednou konkrétnou, ale asi čo si najviac vážim sú Digital Pie, to je vlastne súťaž digitálneho marketingu na Slovensku. Taká, že pomerne rešpektovaná súťažia tam vlastne všetky tie najlepšie digitálne agentúry a už sme pár týchto plakiet dostali, tak si hovorím, že že ak niekomu demonstrovať to, že sme dobrá digitálna agentúra, tak asi na súťaži, kde si porovnávame sily s inými digitálnymi marketingovými agentúrami. Dobre, a tak ty sa pochvál, lebo vidím, že si sa ma pýtal len preto, aby som sa opýtali a teba. No, ješte, tak poď, poď. V tomto poď. prípade v tomto prípade nie. A výmočne. <laughs> v tomto prípade nie. Tak jednak akože vy máte dlhšiu históriu ako my, máme len 3 roky ako agentúra. Máme teda dve ocenenia konkrétne. A je sranda, že my sme lebo sme sa to žiadnych iných neprihlásili a ani dokonca ani tie dve sme nezískali tak, že by sa my prihlásili, ale získali sme ich akoby samovoľne. samovolne. Samovolne, bez prihlásenia. To znamená, že môžeme sa o tom baviť, tak za chvíľku aj ty povieš ten svoj názor, ja poviem svoj názor. A teda máme dve a jedno si ale teda, že mimoriadne vážim. A to, je, to nie je dokonca, že marketingové ocenenie, je to od nadácie Pontis, kde sme vlastne vyhrali akoby sociálne inovatívna firma Slovenska, v podstate tak ďalej ako naša agentúra. A ak sa nemýlim, a teda teraz fakt akože nenašiel som, ale nehovorím, že tak na 100%, tak sme jediná agentúra ako taká, že či už reklamná, digitálna PR, ktorá akoby v histórii toto ocenenie získala. Že väčšinou získavajú ako veľká korporácia a podobne, a my sme to získali ako agentúra, tak na to som hrdý, ale vravím, reálne sú len dve, takže... A keď sú dve, tak si asi jedno z nich vieš vybrať. Áno, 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 keď áno, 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 väč, áno. Väč, Väčšina agentúr má desiatky a, a, celkom sa za nimi naháňajú. Ešte ťa teda doplním, že tá cena, ktorú ste získali, sa volá Viabona, áno, aby to, teda od... Od... Tak. A, a dostali ste to za projekt svojich elfov. A keď už môžeme im spraviť akože nejakú reklamu, tak teraz práve prebieha prihlasovanie, to bolo neplánované, takže ak máte nejaký dobrý nápad, dobrý projekt, tak sa môžete to práve teraz zapojiť. Keď tak potom nie... ste sa tam museli prihlásiť, aby ste to mohli dostať. Ešte nás tam prihlásili, akože úplne vážne, že ja som dostal len mail, že sme tam ako medzi tými nominovanými, netuším, kto nás prihlásil, my sme to určite neboli a potom už prebehli sme samozrejme celým tým procesom, akože Aha, okay. a tak ďalej. No dobre, aký je teda tvoj celkovo postoj ku súťažiam a oceneniam? Toto je veľmi citlivá téma. Ty a ja si si ja tak odpoviem, toho. Ja odpoviem diplomaticky, že určite majú zmysel, že, že už som akoby ďaleko od nejakej takej arogancie, aby som povedal, že to je hovadina a ceny sú na niž a tak ďalej. Určite majú zmysel. Povedom, to má hlavný zmysel akoby ani nie z toho pohľadu klientského, to sa tiež môžeme za chvíľku baviť, ale je to určite ocenenie aj tých ľudí, ktorí na tom pracovali, nejaké v tom fachu, že keď nejaký tím spravil fakt nejakú dobrú kampaň a tí ľudia, keby ten, ten fach alebo ten sektor ocení tú kampaň, tak ty ako človek, ako zamestnanec tej agentúry, ktorý si pri tom bol od začiatku, tak je to určite akoby dobrá spätná väzba, že, že robíš dobre svoju prácu. Takže z tohto pohľadu, keby nehovorím, že to nedáva žiadny zmysel, mm -hmm. ale už len to, že som ti povedal, že teda akoby agentúra na moja funguje 3 roky a ešte som sa nikdy do žiadnej ceny, to je akoby nepri Hlasili, asi vyjadruje to, že nevnímam to ako extra dôležitú vec. Tak, že neviem, je to zbytočné, ale ja to nie ako extra dôležité. Čo si myslíš ty? Podľa mňa tu je rozdiel je v tom, že či získavanie cien niekto považuje za, za cieľ svojej práce a bohužiaľ poznám takých kreatívcov a poznám také agentúry, mm -hmm. alebo je to dôsledok ich práce. Hej? A to je podľa mňa absolútne alfa omega. Ja mám teda dosť akože vyhranený názor na rôzne kreatívne ocenenia a hlavne som veľa z nich videl znútra. Hej, že aj som bol v nejakých porotách, aj som bol na medzinárodných festivaloch, bol som aj v Cannes veľa rokov, bol som na Golden Drum v Portoroži, to bol svojho času vlastne taký kreatívny festival Novej Európy, bol som v slovenských súťažiach, aj porotách, aj som bol ako prihlasovateľ a Musím povedať, že ne, neholdujem úplne uh, celému tomu hypu, ktorý je okolo. Lebo vieš, že sú ľudia, a to, a to kreatívci dosť týmto trpia, takým egom, že to sa zo srandy sa to hovorí už na brainstormingoch, že vymyslíš nejaký super nápad a teraz všetci, že wow, to je super a ja, ja ako kreatívist to tiež ho keď, hoci kedy poviem, že, že no už, už, si idem pre Grand Prix do Kán, že, že, to je taký nápad, že už len, hej. už len svet musí pochopiť, aký je to geniálny nápad. Ale dobre, že hovorím to zo srandy, ale v skutočnosti ja si myslím, že to viac má byť o tom, že má byť spokojný ten klient tomu klientovi to má priniesť výsledky a teraz nehovorím len predaje, výsledky akékoľvek, everness, pozitívne asociácie, samozrejme obchodné výsledky, niečo. A keď toto celé zafunguje a ešte navyše nejaká porota sa rozhodne, že to bolo výnimočne dobré a dá ti cenu, tak vtedy to klaplo. Ale ja poznám tak strašne veľa príkladov, keď niekto dostal, že jedna z najlepších kampaní sveta bola, že the best job in the world a bol to vlastne, to sme to už rozoberali raz, správca veľkého a v momente, keď dostali Grand Prix v Kan, čo je najväčšie ocenenie na Zemi guli, aké môžeš v reklame dostať, tak asi mesiac potom s nimi, akože klient z toho agentúry, rozviazal spoluprácu. Vieš, a keď si povieš, že ty brďo, tak o čo tu ide, tak všetci... Najlepšia kampaň na svete, nemôžete mať nič lepšie. Tá agentúra očividne urobila najlepšiu prácu, no asi to nebolo až také dokonalé, jak sa všetci tvárili. A mohli tam byť úplne iné dôvody, samozrejme, však rozpočet alebo hoci čo iné. Ale proste, že keď ten klient není spokojný a ty sa chváliš prácou, kde keby sa opýtal klienta, tak ti povie, že, no radšej by som o tom nehovoril, ale však aj my máme u klienta radi plakety a, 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 sto, a sošky tak to podľa mňa není ten cieľ. Tak, to si povedal že jednu dôležitú vec a to je akoby samotná efektivita tej kampane. Druhé, čo si načal, sú tie poroty, teda akoby tiež mám nejaké skúsenosti z porvod, akože z posledných rokov a priznám sa, že teda akoby, že vôbec zase, že nechcem byť akoby, že zlý, ale že, že, proste je to, že pokiaľ fakt nemáš akože v našej branži nemáš veľmi veľa takých tých hard kritérií, to znamená, že veľká je to subjektivite, že ano. ako sa to niekomu páči a nepáči. že ale úplne počká, v poriadku. Tu, tu len dopoviem, že, že, áno, ale tak je to subjektivita nejakých expertov. A ne, že nie je to subjektivita ľudí z a, ulice. A k, a, k tomu ti poviem, že teda bol som v porote jednej pomerne prestížnej súťaže, nebudem aký marketingovej. A stalo sa to, že samozrejme tým ako porota dostaneš nejakých 10-15 nominovaných prác, ktoré si aký by... Tak to ešte môžeš byť rád. Ešte Súť to, bolo, to že kde v... ich dostane stovky. Tuto bolo 25 asi, no. aby som nekecal, ktoré si ty prejdeš pomerne poctivo a tak ďalej, robíš ty nejaký svoj interný rebríček, plusy, minusy a tak ďalej. A teraz potom máš zasadnutie poroty, že sa všetci stretnete, ste tam, neviem, 4, a 5, 6 a keď sa o tom. A samozrejme potom každý si má nejakých svojich favoritov, to predsadzuje, čo je úplne v poriadku. Ale prečo to hovorím je, že, že mal som tam jednu kampaň, ktorá sa mi zdala ako aj z výsledkov, aj kreativity, všetko super a tak ďalej. Ja som akože bol taký, že, že, vám, že to je super kampaň, tak som to tak akože snažil sa to dostať do popredia. Do no a povedomia pomer, vôbec. Povedomia toho tých, tých poroty. A, ale... a pomerne rýchlo som bol taký akože uzemnený, že akože dvaja, traja takí porodcovia, že ne, že to je blbo, za ty nepoznáš ten kontext. Proste to je jedno. Hejtili mm. to a ja som akože v podstate že OK, tak akože you know, tak akože proste tá, tá kampaň nie, nie je toto. Zaujímavé, že tá súťaž mala viacero kategórií. Mm. A teraz ja neviem, aké to boli kategórie, ale tá kampaň, ktorá keby našej porote sa nedostala ani na nejaký shortlist, že proste bola úplne akože udupaná, tak v nejakej inej kategórii ona získala aj keby tú Grand Prix, tú od to okay. To znamená, že úplne iná porota zložená. Ja viem, že to sú akoby, že kategória a tak ďalej, ale že, že, rozumieš, že tá istá, tam získala Grand Prix, že nejaká porota povedala, že do tej, že, že najlepšia kampaň v tomto a my sme ju akože nedali na ten shortlist. A tam som jej povedal, že že je mi to, toto treba, že vieš, že... že... Že keby som možno ja bol viac, akoby, ale tam ešte jeden z prota sedel, proca sedel, ktorý je do to, tak možno to aj u nás to získa prvé miesto, vieš. No, takže... Hej, vieš čo, ja mám, ja mám, úplne podobný príklad, ale nie osobný jedna Grand Prix v Cannes v inej kategórii, lebo som tam chodil veľa rokov, mm. asi 5 rokov po sebe, keď som robil v stratégiách, tak som to veľmi poctivo celé sledoval, študoval, čo vyhralo, prečo vyhralo, ako vyhralo a pamätám si, že jeden rok, jednu kategóriu Grand Prix, čo je zase najlepšia práca na svete v tej mm. kategórii, jedna, potom sú až zlatá, striebra, bronzy, získala jedna práca a ten chlapík v tej ďakovnej reči na tom pódiu hovorí, že sme dojatí, sme nadšení, veľmi pekne ďakujeme porote, lebo my už sme túto prácu prihlasovali aj minulý <laughs> rok a skončila na shortliste. <laughs> Rozumieš? Čiže, a to aj nebola, že iná kategória, áno, iná práca, lebo tam môžeš prihlasovať, áno. myslím, že dva roky po sebe, alebo nejak takto je. Čiže len iní ľudia od tej istej práci, v tej istej tak. kategórii rozhodli, že je to najlepšia práca na svete a rok predtým skončila na shortliste. A to si povieš, že kámo, to je normálne, že to je, to, to je normálne, že, že kasíno, lotéria... Tak. Čierna alebo červená, náhoda. Hej, že áno, že sú výjimočné práce, ktoré sa dostanú hore a celý trh sa zhodne, že wow, toto je super, ale podľa mňa 75% je čistá náhoda. Už sme si tak akože, medzi sebou, teda ja, to, my si to vyjasnili, sme, sme, si, sme si to zhetili, ale tak samozrejme, ja mám nachystané nejaké kampane, ktoré akože, podľa mňa, že oprávnené sú, že, že, že dobré kampane a zhodne sa asi nielen tá porota ale akože celý marketingový svet, alebo aspoň jeho väčšina. Začneme, čo začneme tými svetovými alebo slovenskými? Ideme na, na svetové... Najprv. No jasné. Moja kúpeľ je a ale taká pomerne známa, aby teraz môžeme aj kľudne aj menovať. Tá kampaň sa volá The Lost Class, od, bola od Leo Barnett a týkala sa zákazu zbraní v Amerike. Bola taká, taká, taká silná téma. A určite si videl to video, kde oni spravili tie prázdne stoličky. Že tam zavolali nejakého speakera z tej zbraňovej asociácie, ktorý mal nejaký prejav dať pred študentami. A on tam prišiel na to pódium a zrazu tam bolo 3500 prázdnych stoličiek CCA. A on samozrejme akože bol taký, že bol to fakt a potom vlastne pointa bola v tom, že to je tých 3500 ako mŕtvych študentov, ktorí zomreli za posledný nejaké obdobie kvôli mm. gun violence a tak ďalej. No a samozrejme, toto je, toto je presne taká kampaň, ktorá vymýšľaš. Už stojíš na pódiu a preberáš cenu. Áno, tak ďalej už to, už to, už to, to točíš a tak ďalej, už máš speda skôr hotový tú case study. No, to, Fak, to, to, tak, ako tak, natočená tak, tá kampaň. Ale toto bolo, že, fakt, že aj to video bolo super a naozaj, že, že prešlo to celým svetom, a na ten problém, takže predpokladám, že je efektívna. Ešte tak ja rovno napojím. Netvrdím, že je to najlepšia kampaň sveta, ale presne toto isté riešila, ale s pomocou AI, mm -hmm. že vlastne samozrejme s dovolením rodičov zobrali deti, ktoré v Amerike boli zastrelené zbraňou a oživili ich cez AI a tie deti hovorili, že volám sa Mark mám 14 rokov, dnes by som maturoval, ale keďže ma zastrelili, lebo sú zbranie povolené, tak nič z toho sa mi nesplnilo. Normálne, že jeho, jeho brutálny príbeh, kde oni hovorili, čo všetko asi v živote im bolo odopreté, len preto, že nejaký idiot si vo Walmarte kúpil zbraň, A tiež to bolo, že extrémne silné a, extrémne účinné. Asi na tie neziskové témy, takéto sa tie kampane robia trochu ľahšie, lebo tam máš silný príbeh, máš tam akože silnú emóciu, keď predávaš mydlo, tak tam akože ťažko dostaneš tú emóciu. Toto, toto má je takú toto napríklad zemň. dôvod, to dobré, že vyťahuješ, lebo toto je dôvod, prečo má väčšina súťaží, a s tým ja úplne súhlasím, vlastne dve kategórie, a to je NGO, neziskový mm -hmm. sektor a self-promo, vyňaté spomedzi tých základných kategórií, že tá cena je rovnako hodnotná, ale súťažia medzi sebou Hej. presne tie neziskové projekty, lebo tá téma je tam iná ako mydlo alebo, alebo keksíky. A potom self-promo, a vieš prečo self-promo je vyňaté? Nie, prečo? Lebo nemáš klienta, lebo to robíš tak, ako A -a, chceš ty. Okay koľkokrát ste si v agentúre povedali, taká to mohla byť dobrá kampaň, keby to klient netrval. Koľkokrát no, ste čas, to povedali? Veľmi no, často. Môj, môj kolega má potom na to také povídanie, alebo ako som to povedal, že každý klient má nespochybniteľné právo dodrbať si vlastnú kampaň. Ale to, áno, ale u mňa to nie že, že, dodrbať. Že veľakrát, že, že, si to nevyberie. Alebo že povie, že mm, nerobme to a že ty máš tak strašne dobrý pocit, že koľko, že toto je tak mega no, nápad, to je nerobme, mega to, nerobme to je ešte také, že dobre, vybral si iný koncept, ale on si vyberie koncept a ešte stále ho môže, toto, toto povedzme jemnejšie a okay. nedajme to až takto okay. a nerúbme to až takto a my vtedy ešte chvíľu tak bojujeme a potom si že dobre, mm. tak, tak nič. No. Dobre, ja mám teda ďalšiu a ešte z tých svetových a tá je, sa mi strašne páčila pre Burger King. Tiež mm. som ju akoby keby videl osobne, ale my sa mi páčila, bola to pre Burger King a robil to Publicis, ale v Rumúnsku, teda v Bukurešti a pointa bola, že ten Burger King keby z toho svojho nejakého burgeru vyňal všetky konzervanty a on chcel odkomunikovať to, že v tom Burger King už nie sú konzervanty a oni mm. čo iba urobili, nechali ten Burger King pekne akoby časozberným videom akby, hopper. v Hopper. Ich, ich Áno, a nechali Ho nechali zheniť, splesni, splesnivieť. Splesnivieť. Čo, čo co si ako že koko si necháš si z plesní vlastný burger by nechutne, ale vlastne ukážeš ako pekne prirodzene plesní a neviem, či ho dokonca v nejakej verzii aj neporovnali s, s McDonald's burgerom. Áno, s Big Macom, Big Macom, ktorý, ktorý, ktorý akože, bol dokonalý po dvoch mesiacoch. Pre, presne tak, a že to ti vlastne dá krásny message a nemusíš že nič povedať. Tak ja dám tiež FMCG, ja sa vždy tam tak napájam na teba, lebo ja to mám no, úplne takú iné studnicu, studnicu, Mám, mám, studnicu tak kampanii. ja ti hovorím, ja som videl, že tisícky svetových okay. reklam reklám tý, na tých festivaloch a zase ja si pamätam, že najlegendárnejšie reklamy ešte pred tými 10 rokmi, 15 keď som chodil na tie festivaly aktívne, tak boli rumúnske. A, no, lebo oni, chápe, že oni sú šialení, a teraz tí kreatívci <laughs> sú šialení, ale aj tí klienti sú očividne dostatočne šialení, aby niečo takéto dovolili. Však aj toto bolo v Rumúnsku, Áno, nie? To, to bolo v Rumunsku, no, hej. to by v živote v Amerike podľa mňa akože nemohli, hej. A oni, Rumúni, Rumúni majú takú tyčinku, volá sa, že Rom. Hej, normálne, akože Rom, ako, ako ru, niečo s Rumunskom, to znamená, hej. Ako Románia, tak Rom. A ešte aj obal tej tyčinky je Rumunská zástava. Čiže predstavujú sa naozaj ako našu horálku, že všetci to poznajú, všetci to od malička jedia. Ale v prípade Romu už to bolo, že no ale tak že akože už sú tu Snickersy a už sú tu šeliaké Marsky a, a Bounty a, a Twixy a už ten Rom akože trošku zašla sláva, hej. No a oni urobili totálne šialenú vec, že ten obal tej týčinky Rom zmenili na americkú zástavu, čiže namiesto rumunskej vlajky mm. na obale, celý obal bol jeden iba vlajka, mm. tak bola americká vlajka, mm. nápis ostal Rom a všetky reklamy zmenili, že americký kouboj s bielými zubami a s brutálnym akože obrovským klobukom ti roz správa, že je tu nový Róm, americký Róm, americký je lepší ako rumúnsky. A stalo sa presne to, že teraz všetci, že čo ste sa zbláznili, náš tradičný Róm, vy nám to idete brať. A vlastne všetci sa postavili, že vráte nám náš Róm a uh -huh. im vlastne z toho poklesu predaja zrazu vyleteli hore, je, pretože je. všetci sa postavili na obranu toho tradičného, uh -huh. ale keď ho mali kupovať, tak na neho všetci srali. Vieš, že vlastne urobili presný opak, všetkých vytočili a teraz všetci, že kúpim Róm ešte z rumúnskou zástavou, ponúknite, nevie, neviem čo, neviem čo. Potom ten americký samozrejme sa vypredal, lebo to bola limitka, nič iné. A vrátil sa do predaja rumúnsky a super predávali ďalej. Pekné, veľmi pekné. Šialení, šialení Rumúni. <laughs> Ešte len do tretice, ktorá sa mi tiež akože veľmi páčila, a to poteší aj teba, lebo využívala AR, AR. Áno, ty, to, ty si povedal naživo AR. Áno, a využívala a bola fakt super. A to je, navezovala na to, že samozrejme Briti majú takú veľmi imperialistickú históriu a tak ďalej. A bola to pre Vice News, teda média, a robila to indická agentúra Dencu, teda Dencu v Indii, tak, však Dencu je globálny. Ale pointa bola, že si prišiel do, do múzea, mal si špeciálnu apku AR a že vieš, bežne máš také tiež do múzea taký exponát, tam ti povie exponát, a oni pri tom exponáte povedali, že odkiaľ ho Briti ukradli. <laughs> vieš, že, že tam a tam bol nejaká nejaká, socha a tá bola, mm -hmm. OK, táto socha je pôvodom z Bangladeša, kde ju Briti ukradli v roku 1800 a nechali si ju v múzeu a tak ďalej. Akože pomerne drsné, ale akože pointa bola, že sa ale to si neobjednalo nieký. britské múzeum. Nie, ja to pochádám, toto nebola kampaň britského to múzea. Objednala bangladešská vláda. Nie, toto bola um, oby, uh, pre klienta Vice World News, takže aha, medium, aha, pre mediálnu skupinu. Tak ktorá chcela si poukázať, že keď ok, že nejaké informácie dá navyše, ale vlastne ukazovali, kde to tí Briti ulúpili <laughs> ten I konkrétny did. artefakt a srandevalo, že si tam bol toľko ulúpený. Že... Tak, <laughs> tak to, ale na toto, na toto nemám inú kampaň na toto mám iba vtip, že prečo sú vlastne najväčšie pyramídy sveta v Egypte? <laughs> to nemohli Briti odniesť. Lebo dnes, sú príliš to. veľké <laughs> na to, aby ich Britské múzeum <laughs> mohlo preniesť do Londýna. Tak, a toto je presne, presne tento pre tento motiv. Je to tak. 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 Dobre, opýtaš sa im nejaké mám ja, alebo Keď ja sa celé pýta, ďalej? že my sa striedáme, len ty furt, ty, ty tý... tým... furt navezuješ svojimi, tak poď daj ty. No prosím ťa, ja teda ako väčšina marketérov čakám každý rok na reklamu Johna Luisa Vianočnú, čo je absolútne legendárne a veľa ľudí hovorí, že každý rok je to niečo nové, niečo pekné, niekedy to hejtia, a niekedy je to lepšie ako pred rokom, ale ja mám absolútneho kráľa, to je The Long Wait, sa volá Dlhé čakanie a je z roku 2012 a je to naozaj, že totálna, totálna pecka, treba sa to pozrieť, nebudem tu rozprávať ten príbeh, ale pointa toho je, že oni vlastne každé Vianoce, niekedy rádovo v októbri, vydajú Vianočný spot, a ten spot si ľudia normálne zadarmo, dobrovoľne na YouTube pozrú desiatky miliónov krát. Lebo to už má tradíciu. Lebo to už má tradíciu aj... a je to tak, akože emocionálne vždy spracované, že ten John Lewis vlastne svoju reklamu asi ju teda vysiela aj v telke, myslím, že áno, ale že na tom internete sa z toho vlastne okamžite vždy stane virál, lebo toto si oni naučili ľudí, že čakajte, kým príde nový John Lewis a vtedy sa začína vianočná sezóna v obchodoch. Mm -hmm. Ja som počúval podcast s šéfkou marketingu John Lewis, ja by teda o tom rozprávala a najväčšia strana bola, že oni jak sa im ešte dohráva, ak by chápe, že v decembri ti ešte ide decembrová, áno. tak oni už v decembri začínajú riešiť tú budúcoročnú, ročnú. Áno. To je ten proces, že, že, normálne, že, že od decembra začínajú oslovať akoby agentúru, prvý brief a tak ďalej a potom január, február, marec oni normálne už riešia. Tým, že oni niekedy, ak sa nemýlim, že najneskôr začiatkom leta oni už majú že všetko vymyslené, spravené a potom to už len riešia produkciu samozrejme a, a tak ďalej. A tak ďalej. Druhá, ktorú mám je DAF Evolution, to je mm -hmm. kampaň, ktorá je z roku 2007 myslím a bola to úplne jedna z prvých, čo som videl v Cannes, vyhral som Grand Prix a vtedy to bolo o tom, že vlastne ten boj, kampaň za prírodzonú krásu začínal, hej, DAV s tým začalo mm -hmm. ako značka a bolo to absolútne fenomenálne, vlastne ukázali aký je rozdiel medzi realitou a medzi ženou na billboarde v takom rýchlom, ak sa to povie. To... Ako časové. Čas videu, aj. áno, áno, ďakujem. Aj to malo že nádhernú hudbu a vyslovene to úplne odštartovalo taký úplne nový, vieš, dovtedy bola reklama to pozlátko, všetko bolo dokonale, všetko bolo krásne a oni povedali, nie, krásna je každá žena, ktorá, poviem, že sa o seba stará, ale nemusí vyzerať dokonale, stačí, že sa cíti, hej, že je dokonale. A tiež to bolo krásne. A ešte mi nápadajú vlastne legendárne reklamy na Sony Bravia. Ešte len ti prepáč, že k tomu dáv ešte len dopoviem, že vieš, že dneska už každá druhá značka, a už Áno, fashion, sa k tomu hlási. že, už sa k tomu a už to vidí všade Áno. a tak ďalej. A mne sa na tom najviac páčilo, že oni boli prví, ktorí mali tú odvahu, že ísť fakt proti tomu prúdu a že dnes už to je vlastne trend. No lebo už to, vieš, už všetci videli, že je dobrý nápad ukazovať, e že nám prirodzenosť, ale, ale, vtedy naozaj boli prví na globálnej úrovni. No a chcem sa vrátiť tomu Sony Bravia, lebo to bolo, že začalo to padajúcimi guličkami, mm -hmm. to sme tu rozoberali aj s opakom v tej epizóde o hudbe, tak. že že vlastne to Jose Gonzále sa mnohí objavili iba vďaka reklame na Sony Bravia, ale teda absolútna topka bol, bol farebný vybuchujúci um, mrakodráb, alebo teda vyškla budova v Dubline, kde normálne vybuchoval všetkými farbami sveta a do toho tam bežal clown cez ten spot, povedame to stalo niekoľko miliónov libier a vyzeralo to totál brutálne, že strašne sa mi vtedy páčilo, ako uchopili tú tému, že colors like no other. Hej, proste, mm -hmm. že naše televízory vám ukážu farby ako nikto iný a preto ti ukážu tisíce farieb rôznymi spôsobmi. Ešte tá hudba mi hrá teraz v hlave a vlastne z toho tedy pamätám, hoci Sony Bravia ako značka, nemám pocit, že by tu posledných 10 rokov nejak výrazne, minimálne v našich končinách, čokoľvek komunikovala. Ešte aj využijem túto možnosť a ty určite budeš vedieť, že taká studnica, mne sa strašne páčili také reklamy, on to bol niekde, neviem či z Turecka, či z Indie. Pointa bola, až tak že, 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 že si v supermarkete a zrazu prišiel taký pingvin a urobil niečo zlé, Že proste, že prišiel, ty si si vybral, on, on on mal nejaký maskot nejakej tyčinky. Nie, pingvin, ale to... never say no to panda. Áno, never say no to panda. No, a tá panda prišla no, a vykotila ti košik. Áno, áno lebo tam nemal ich sír panda. Áno, alebo, áno, alebo, to... a to je mega. Alebo ľudia sedeli za pracovnými stolmi, teraz tam niekto akože si dával nejaký toast avokádom, prišla panda, zhodila mu toast zo stola, <laughs> klavesnicou mu rozmlátila <laughs> monitor áno, to bolo mega. a po, položila mu teda pandu na stôl a povedala never say no to panda. A ale ona to... robila strašne zle. Tých z vás tejto nepoznáte hneď. Treba teraz... ste... YouTube hneď teraz uh, napísať Never, Never Say, say No a áno. budete sa A ja som zase za smrti. videl naživo režisera týchto spotov. Okay. Uh, na niektorých z tých festivalov o tom rozprával a on hovoril, že že náš klient, ne, nepamätám si meno, nechcem to tu skomoliť, že kto to bol, ale náš klient vždy hovorí, že musíme prísť s tromi kreatívnymi konceptmi, že to majú proste v zmluve zmluvné podmienky a teda, že to má byť také, také, hen také. A v tomto prípade my sme došli a povedali, máme koncept, never say no to panda, nič iné nemáme a bude to super. Kavaž <laughs> normálne ich postavili pre, pred hotovú vec, že priatelia, a tak, tak to takto bude. toto bude a take it or leave it, ale keď to lívnete, tak my to predáme. A to, to je to jeden zo 100 klientov, či ti toto akože akceptne? Tak asi sa do toho zamiloval klient rovnako hey, ako hey, oni. Hey. A teda ja čo hovorím sú to všetko, že oceňované kampane, hej, že nie sú áno, také nejaké áno, moje áno, osobné ne, preferencie. Ne, A ešte hej. chcem určite vyťahnuť absolútne legendu, lebo k tomu mám aj story, to je bubnujúca gorila Cadburys. Uh -huh. To je z roku 2007, možno 2009, uh -huh. naozaj tiež pomerne stará vec. Tiež to vygooglite, ak ste to nikdy nevideli, ale pointa je, že je to vlastne na hudbu Phila Collinsa, Sedí gorila za bubnami, hej, a do tej hudby bubnuje a do toho vlastne, aj tam ani tá čokoláda nie je, na konci je, že two and half glass of milk, ale tam nie je, že ona mm. hrízie do čokolády mm. alebo niečo, je to absolútna legenda, ale v tom čase, keď to vyšlo, tak to bola brutálna kontroverzia, ono to najprv získalo Grand Prix na Epike, Epika je taká súťaž, kde hlasujú novinári... Mm -hmm. A na epike bol Martin Mazak, môj vtedajší šéf-redaktor stratégií a hovoril, ako to prebiehalo. Že, že už keď to akože sa blížilo k tomu, že to bude najlepšia kampaň roka, tak polovica porodcov sa postavila a povedala, ak toto vyhlásime za najlepšiu kampaň roka, tak ja akože odchádzam z tejto poroty a odmietam sa podpísať pod výsledky. je normálne, okay. že absolútne pobúrenie okay. a že ste sa zbláznili všetci. A druhá polovica, ktorá hovorí, že toto je groundbreaking a že proste že nič lepšie sme v živote nevideli. No a keďže to vyhralo epiku, tak už potom všetky ostatné súťaže, ináč takto to funguje veľmi alibisticky, že keď vyhráš mm -hmm. jednu súťaž, že všetci ostatní porotci asi povedia, je safe jej dať cenu, lebo už niekto iný jej dal cenu. Áno, tak už potom humbu. vyhrala ďalších 25 súťaží po svete. Hej, ale prvé, kde bola taká medzinárodná bola táto epika, kde bol ten Martin Mazák a hovoril, že naozaj to bolo brutálne vyhrotené, nakoniec jej teda tú cenu dali a história ukázala, že to bola fantastická kampaň. Zase nie preto, že vyhrala cenu, ale preto, že ona vlastne rok predtým malo Cadbury's negatívne hospodárske výsledky a keď vyšla tá kampaň, mm. tak sa aj, to otočilo to naspäť do plusu, mm. Hej, čo tá kreativita urobila aj efektivitu. A zase to marketingové vysvetlenie je pomerne jednoduché. Je to o tom, že ideš popri tom regáli s tými čokoládami, samozrejme u nás Cadbury's nie je, ale niekde v Anglicku, predstaviš sa pri tých fialových, ich, lebo to sú Cadbury's, začne ti hrať Phil Collins v hlave, ty si predstavíš gorilu a povieš, poď ku mne čokoláda. Chápeš, že uh -huh. takáto skrátka n úplne naprvú. dokonala. Hej, súhlasím. Poďme teraz na slovenské. Takže asi máš niečo, čo ťa napadne. Nehovorme svoje, te si poďme na, na záver, že vy naše agentúrne, ktoré máme tak už jednu oblúbenú, ale že poďme na tie iné. Ja mám tri také, ktoré podľa mňa sú, že také, že, že asi najlegendárnejšie, ale legendárne, akože typu, že také najznámejšie. Idem o tej najčerstvejšej, ktorá bola najocenovanejšia za minulý rok, ak sa nemýlim, a to je Satinsky, pre Hlasím. slovenskú sporiteľňu, Hlasím. čo naozaj akože nedá sa tej kampani absolútne nič vytknúť, podľa mňa veľmi pekne spravená, naozaj že remeselne, dobrý nápad. Myslím si, že aj to, že vlastne využívala AI predtým, ako to AI, akože bolo tak na hrane, ale ešte nebolo ten AI taký úplný hype v tej dobe a že oni vlastne použili, takže tam si myslím, že, že veľmi super. Súhlasím, je to určite jedna z top slovenských kampaní ever. Tak, a druhá, čo mám takú, čo sa mi veľmi páčila, a aj, tak, aj, s odstupom času, že tak dlhodobo funguje, je Baby Blue, This si zloko. Tá prvá bola teda od Zaragozy. Dnes sa Baby Blue plačala tiež, lebo dnes už to nie je také, že dnes keď to povie, že tak vyrobili sme virtuálneho influencera, ktorý je pre mladých a tak, tak dnes to už tak znie, že na, ale to bolo ja M, 5-6 rokov dozadu. 2019 to bolo. No tak myslím. dobre, tak 4-5 rokov dozadu. A mne sa to akoby, že v tej dobe to ešte zase, že podľa mňa predbehlo to, že to nebolo úplne také samozrejme. Musím ti musím teraz povedať, tajomstvo, dobre, dobre strážené tajomstvo, Ovec, chceš? Chcem. V ten rok, keď vyhralo Loko s konceptom Baby Blue, tak my sme samozrejme tiež boli v tom tendri a ešte jedna okay. agentúra, lebo my sme v Tatra Banku tendrovali niekoľko rokov okay. po sebe, aj sme pár kampani robili. A v ten rok, keď vyhrali oni z Baby Blue, tak my sme mali tiež koncept virtuálneho influencera. <laughs> mali sme ten istý nápad. Kokos. Ten istý nápad, lebo logicky, mm -hmm. hej. Vtedy to bolo, že, že... Ja som normálne na tom brejne, keď to kolega jeden povedal, že po úrovni virtuálneho ja hovorím, to je ono, že toto bude banka mm -hmm. chcieť, to je to, čo na tých ano. mladých bude fungovať. Ano. A vlastne vyhralo to oko, lebo malo lepšie vymyslenú tú exekúciu, že oni sa vtedy spojili myslím s Glebom, nahrali repovú pesničku, že mali, mali to lepšie dotiahnuté do konca. Ale ten nápad, že urobiť virtuálneho influencera sme mali, že v rovnakom momente, na rovnakom tendri, to to my dvaja. Pýtať, že to boli vlastne, že to bol rovnaký tender pre rovnakého klienta, Áno, kde vlastne ste si došli akoby, že od seba z rovnakou, rovnakou ideou, ideou akorát, okay. že oni vybrali si ich akoby lepšie domyslanú exekúciu, čo mhm. úplne uznávam, že majú aj. na to právo, ale toto vlastne skoro nikto nevie, lebo tými tendrovými prihláškami sa, sa ne, nechváliš. OK, zaujímavý príbeh. Hm? takéto secret... Behind, zloža, the scenes. Behind the scenes, potom nechám teba. A to je taká z histórie slovenského marketingu, aj ty určite si ju pamätáš. A pre mňa vtedy ešte akože ďaleko som bol od marketingu. A to boli rúžoví kuklači. <laughs> o, to je od VLB, a Viktor Leo Barnett. A, a teraz ja nehovorím, že to, akože, proste, že to je nejaká najlegendárnejšia, ale mne ako Gabrielovi Totovi akože mm -hmm. strašne utkola v tej hlave, že teda bola taká, že VTF tá kampaň. A ja že wow, že toto sa dá akože marketingu vymyslieť takúto blbosť ale ktorá v tej naozaj, že podľa mňa na Slovensku to vyvolalo, akože veľký, veľký ohlas. Pamätáš si ju? Pamätám si ju, aj si pamätám, že priniesla dosť veľa kontroverzií. Viem, že raz trhli na nejakú konferenciu, tuším trendiácku a niekoho tam odvliekli v rámci kampane a potom z toho bolo dosť veľa okay. problémov. Okay. Ale pamätám si ju, ako áno, viem, že bola, áno, vzbudila pozornosť. Ja osobne ju nemám nejakej top... Mm -hmm. na čo máš? Peťke. Vieš čo, nemám ani top 3. Ja asi poviem, že určite taká, taká groundbreaking bola Fofola na Slovensku. Mm -hmm. Áno, určite. A, a tiež kredit samozrejme Mišovi Pastierovi a, a Zaraguze, lebo vieš, že v skutočnosti to je, že, a teraz nechcem klamať, ale že sedem alebo 8 videí, že to není, vieš, tu kampaň, že správa zľava z hora mm. dola integrated AR, VR, AI niečo. <laughs> to je, že niekoľko vtipných videí s brutálnou pointou, s maskotom, s produktom, ktorý je absolútne v strede toho príbehu, Hej, že toto, sa, toto ma na tom fascinuje, že ten nápad, a potom samozrejme tá exekúcia, však to bolo 3D, drahé, náročné, ale vieš, že tu, tu normálne, že decka chodili po ulici a hovorili, dáš si fofolu, mm. že, že, že to naozaj spôsobilo, čo to malo spôsobiť. Hej, že máš kampanie, kde si povieš, wow. Ale vlastne nevieš, čo propagujú. Potom máš kampanie, ktoré vyhrajú veľa cien, len klientovi sa úplne obchodne nedarí, ale hlavne, že máme všetci ceny. A toto podľa mňa urobilo, že išlo to úplne popointe, aj... že, že jasné, že aj prasiatko, kofolácké, aj všetko. Ale, ale, toto mám taký pocit, že, to, že z toho bola hlavu, hlava aj Coca-Cola. Ako ty to mňa. určite vieš, ale však ako Mišo to netají, tak ďalej, ale že, že to bol koncept, ktorý oni akože neponúkli prvotne keby kofle, že on s tým ako že to bol mal nápad, túto myšlienku spravme toto šušľajúceho psa. A teraz ja nechcem kecať, ale on hovorí, že, že, vo veľa tendroch s tým boli veľa, niekoľkých tendroch s tým boli, kde si ten koncept klienti nevybrali a že on to vlastne oprášil na neviem, 5., 4., neviem, koľkých Mišo by vedel povedať až po to vybrala a stala sa z toho kampaň. To znamená, že ak máte geniálnu myšlienku, tak sa jej držte a raz, raz, sa vám podarí niekam dostať. No, ak ste šikovní ako Mišo Pastier, raz ju predajte. Tak, a máš ešte niečo? Či už ideme na tú tvoju, akože vašu... Nie, PSD nie, nie. Digital. Vieš čo, práve, že ty chceš sa ešte pochváliť ako nie, svojou? Nie, ty, ty svoju, ak máš nejakú, že čo si ty hrdý ako pace Digital. Ja, ja, by som asi, ja, by som asi vypichol, keď sme robili pre Tatra Banku vlastne dva roky predtým, ako, ako bol tento virtuálny hm. influencer so Siphon, keď sme z neho robili mimozemšťana, robili sme proste strašne veľa kontentu, storiek, videí a vlastne sme vtedy naozaj trafili to, čo tí mladí vtedy chceli. Veď, robili sme prvého chatbota na Slovensku, robili sme tam všelijaké filtre na tých reklamách, že nehrali sme sa na nejaké vyleštené vizuály, ale ktorý filter, ktorý trend v, tej, v ten týždeň bežal, takú reklamu sme rýchlo spustili so Saifom a malo to brutálne obchodné výsledky, že v ten rok sa vlastne Tatrabanka banka príklad histórii stala lídrom v študentských účtoch, prekročila mm. sporku a odtedy samozrejme idú hore aj vďaka tej Baby Blue, ale na toto som hrdý, lebo aj kreatívne to bolo zaujímavé, aj, aj to bolo dobre vymyslené, ale malo to aj čísla. A ja, ja fakt mám rád, keď to má čísla. Mm, okay. Ja by som to možno tak nejak zakončil, že ja úplne tým súťažiam, oceniam rebríčkom, akože neholdujem, ale páči sa mi, keď je to dôsledok dobrej roboty, dôsledok spokojného klienta. Vieš, viac si vážim vyhratý tender ako zlato z kreatívnej súťaže. Pochopiteľne. Hej. Viac ma poteší získať klient, ako získať diplom za kampaň spred roka. Hej, to je naozaj také, že ja z toho proste, že tešíš sa z toho deň, dva, potom ešte na sociálnych sieťach týždeň a potom je business as usual a Úprimne, ja si myslím, že o kvalite agentúry oveľa viac svedčí, koľko má klientov, koľko má spokojných klientov. To sa vlastne odráža na obrate. Hej? Môžeš, ja. byť, môžeš byť super kreatívna agentúra, ale raz sa ti zadarilo a reálne ste nikto nenajíma a vydrží s tebou mesiac. Čiže viac, viac o tom podľa mňa svedčí obrat a spokojní klienti, ako, ako počet ocení zasadačke, aj keď my ich tam samozrejme máme. Čiže len sa to chcem tak nejak uzavrieť, že, že nie som proti tomu, ani to nejak extra nehejím, ale určite z toho nežijem. A, ani ani moje ego akože sa ne, neženie za, za diplomami a cenami. Nestáva sa to často Peťo, ale normálne že ani slovičko by som nezmenil na tom, čo si povedal. Ó. Takže veľmi gabko, krási, v Takomto to povedal. súznení sme tak. už dlho nekončili. Ďakujem pekne. Asi všetko na dnes. Tak, ďakujem za ja, pekne. Čaute. Ahojte. Zapo. Zábava v podcastoch.